Takže idem meniť koleso, to znamená, že uvoľním všetky 4 šrouby zvyšné. Mal som tam aj bezpečnostný, ale ten som dával už popredu dole, to nemám nahrané na videu, ale však nevadí. Uvoľňoval som ich tak približne o štvrť otočky, čo bohato stačí, tak aby sa trošku uvoľnili. Zdvíhák dám približne k tomu trojuholníku, k tej riske, čo to tam je pod dverami. Zarovná si ho tak, aby neišiel šikmo, ale pekne dorovna. Najprv si ho tam len tak približne chytím prstami. Určím, že či je tak cca v strede prahu. Nech to není na jednu alebo na druhú stranu do vonku alebo von. Nech sa auto nešmikne. A pomaly zdvihnem auto. Samozrejme nie som žiadny profesionálny automechanik ani nič, robím to proste tak, jak som to naučený robiť, či už z internetu alebo zo skúseností, čo mám. Nie je to nič zložité, žiadna raketová veda, dokážem za pol hodinu vymeniť aj na kamióne koleso, takže asi toľko k tomu. Je to proste môj postup, keď sa niekomu nepáči, nech to napíše do komentára. Keď to robím ozaj, že zle. No, teraz povolujem všetky šrouby, tak aby sa dali už len rukou povoliť a pekne ľahúčko idú dole. Šrouby si priebežne odkladám, no najprv ich mám v ruke. Tu sú 3. Štvrtý si nechám napichnutý na orechu, aby som s tým mohol potom hneď zaorientovať nové koleso, ktoré nasadím. Takto pekne napichnutý, postavený. Koleso sa snažím dať dole takým rýchlym trhnutím, nech to náhodou nespadne na brzdu alebo podobne. No tu už mám nové letné koleso nachystané, aj s tlakom, aj so všetkým. 2,5 atmosféry. Trošku opucujem dosadacie plochy, hlavne aj tam ten prelis, čo sa to zasúva na to koleso. Nech to tam nenapúči a neprihrdzavie. Už ani rozprávať neviem. Nie je to žiadne nejaké extra dôkladné pucovanie, proste len takéto hrubé nečistoty a náletová hrdza. Ono v podstate ani hrdzavé to moc nie je, ani nič. Ale práši sa z toho ostatočne. Teraz tak aspoň letmo skontrolujem, či tam niečo nie je výrazne poškodené alebo tak. Pobúcham hlavné komponenty nápravy, že či nie sú voľné, či nerezonujú a podobne. Trochu ma tam zaujala prepadová hadička alebo vzdušňovacia hadička od nádrže, ale pohode. No, koleso nasadzujem trošku. No, nasadzujem ho podľa mňa dobre, ale nedal som si pozor na dieru na šroub, takže je to trošku na dlhšie. Tu už sa snažím šroubovať šroub do diery, kde diera ani nie je. Snažím sa to tam potom všelijako dopasovať na silu a podobne. Záviť sa ani nepoškodil, ani nič, len proste mal som trošku pootočené koleso. No teraz sa to už chytí. Koleso už... Ešte sa nechytil. Teraz sa chytí, keď ho trošku pootočím. Teraz sa mi to šprajcne. Hej, teraz sa už chytí. Trošku som tam s tým bojoval. Tak pobúcham, aby to trošku zavibrovalo. A oveľa lepšie to chytíte šrouby, keď potom jednou rukou búcham a druhou šroubujem. Samozrejme je to môj postup a není to nič, čo by bolo nejako extra dôležité. Proste keď sa dotiahne, tak sa dotiahne, ale takto mi to uľahčí to doťahovanie.
niektorí mechanici, ľudia a podobne šroby mažú, niektorí nemažú, ja som z tých, čo nemažú, za mňa je to absolútne zbytočné. Teraz som už tak na jemno dotiahol všetky šroby. Nahodím ešte bezpečnostný, ktorý mám odložený bokom, aby som ho náhodou nestratil. Takisto orech som mal stále na dviháku a tiež, aby som ho nestratil. A bezpečnostný dávam vždycky najskôr takto s orechom rukou. Nechcem ho tam hneď dávať nejako na silu. A kľúč sa snažím jednou rukou držať a vyrovnávať, keďže ten bezpečnostný je háklivý na prasknutie. A potom dávať ho dole je dosť za trest. A teraz už postupne tak mierne doťahujem všetky šrouby. Snažím sa ísť do kríža, vždycky ten oproti. Ale keďže je tam ten... No, vyšlo mi to, hej. Pobúcham ešte. Ale už aj podľa zvuku tam není moc čo doťahovať navyše, už aj keď sa pobúcha. No, teraz už jemne spustím zdvihák. Tak nakoniec som ho spustil úplne a teraz už len dotiahnem ako na doraz šrouby, ale s citom. Netreba to zase nejako extra preháňať, keďže nemám momentový kľúč, tak len takým odhadom. A po pár kilometroch to ešte dotiahnem znova.